Babi, mám tu pre vás novú výzvu. Ak sa vám ťažko hýbe v bokoch, cítite sa ako také drevo, aj v posteli, mám pre vás výborné cvičenia v mojej výzve, ktoré vám pomôžu práve rozhýbať sa v tejto oblasti bokov a driekovej chrbtice, pretože všetky pohyby idú práve odtiaľ. Hips don't lie, presne ako hovorí Shakira v pesničke. Takže ak sa chceš lepšie hýbať v posteli, lepšie sa cítiť, pretože tieto cvičenia ti pomôžu aj odstrániť bolesť v spodnej časti chrbta, respektíve ju zmierniť, alebo sa len chceš cítiť trošku uvoľnenejšie, ohybnejšie, flexibilnejšie, táto výzva je práve pre teba. Výzvu začíname budúci pondelok na mojom Hero Hero. Bude to opäť výzva na 30 dní s názvom Move Your Hips a jediné, čo potrebujete k tejto výzve je podložka a odber môjho kanála.